No a niekedy, ty si hovorila o tom, že keď to ide hore, tak je to pozitívne, ale niekedy, keď to ide dole a je to také bolestivé, tak to už je nepríjemná vec. Ideme sa rozprávať o záležitosti, ktorá v zásade málo kto si ju vyťahne a debatí s kamarátmi o nej. Napriek tomu pri takéto debate napríklad nikdy nebola. A to je asi pochopiteľné, lebo to je dosť intimná vec, ale napriek tomu veľké množstvo populácie slovenskej, ale mám taký pocit, že aj svetovej, trpí práve zlatou žilou, ľudovo povedané, alebo ak chcete hemoroidmi. A dnes sa ideme o tom rozprávať s pánom doktorom Juliusom Muranským, ktorý je chirurgom a samozrejme aj proktológom. Dobré ráno, vítajte medzi nami. Dobré ráno, ďakujem. Ja budem hovoriť o zlatej žile, pretože sa mi to lepšie rozpráva, tak ľudovo. Čo spôsobuje vlastne zlatú žilu? Zlatá žila je ochorenie konečníka, ktoré je v podstate cievnym ochorením. Dochádza k pomnoženiu ciev v konečníku a tým pádom aj k problémom. Za prvé je to makroskopicky viditeľné tak, že sa vyklenuje ten konečník a za druhé sú to rôzne komplikácie, ktoré sú tým spôsobené. Najčastejšie je to krvácanie, bolestivosť, sťažené vyprázdňovanie a s tým spojené všetky súvislosti. Prečo sú tak rozšírené tieto hemoroidy? Lebo naozaj 70 alebo 80% populácie trpí. To je obrovské číslo. Respektíve trpí aspoň raz v živote málo, lebo to neznamená, že mám, tak musím mať do konca života, ale môže sa to občas objaviť. Čiže prečo? Ochorenie je viac menej, najčastejšia komplikácia je zrazenie krvi v týchto žilách, čo je relatívne bežná záležitosť a je spôsobené najčastejšie zlým stravovaním, návykmi, stresom. Aj sedavé zamestnanie napríklad má vplyv? Málo pohybu? Sedavé zamestnanie vyslovene a teraz máme obdobie, kedy sme mali vyslovene prechod na takéto domáce práce ako home office a podobné a s tým spojeným ešte zlým stravovaním, kedy dochádza k tomu, že častejšie jeme tučnejšie jedla a je aj konzumácia alkoholu, alebo bola konzumácia alkoholu trošku vyššia, keďže sme necestovali a boli sme doma. Takže toto sa prejavuje teraz čím ďalej, tým viacej. A ďalšia súvislosť ešte je s tým, že mali sme obdobie, kedy sa nechodilo k lekárom v takom množstve ako teraz a došlo k zanedbaniu tých prípadov a teraz sú oveľa horšie nálezy, ako boli. Ešte by som k tomuto všetkomu dala aj ženy, ktoré rodili. Napríklad. To je jedna špecifická téma a ženy, ktoré rodili alebo pred pôrodom tesne trpia oveľa viacej ako muži. Je tam oveľa väčší tlak znútra. Tie cievy sú trošičku priškrtené, takže ten odtok z tohto konečníka je oveľa obmedzenejší a preto sú tie problémy oveľa výraznejšie. Niektorým to ustupuje hneď po pôrode a u niektorých to pretrváva až niekedy sa dostávajú na ošetrenie až na sklonku života, kedy to má ďalšie a ďalšie komplikácie. Ako sa liečia hemoroidy? Hemoroidy viac menej dajú sa liečiť konzervatívne tak, že sa len počká, kým sa vyliečia, pokiaľ sú malého rozsahu. Väčšinou ale je to ochorenie, ktoré je spôsobené pomnožením ciev a nie samotným ochorením. To pomnoženie potom spôsobuje to, že je vyklenutý konečník, že tam vznikajú rôzne zápaly zo zápalov, trombózy a takéto komplikácie. Takže liečíme to buď v podstate skoro vôbec, alebo môžu to byť homeopatické ako najjednoduchšie prípravky. Ďalej je to úprava stravy a úprava životosprávy. Potom sú to rôzne medikamentózne prípravky, ktoré majú za cieľ ovplyvniť tú stenu žilnú a tú zrážanlivosť. To sú ďalšie. A potom sú to chirurgické zákroky. Chirurgické zákroky zase rozlišujeme rôzne. Od tých najjednoduchších, kedy dôjde iba k uvoľneniu pretlaku v danom hemoroide, keď sa to nareže, alebo keď sa celý úzol vyberie vonku a zašije sa to celé, alebo potom sú to komplikovanejšie techniky, kde sa ošetrujú aj vnútorné hemoroidy a tých techník je tam zase viacej. Na to by som povedal iba to, že tých techník je preto tak veľa, lebo nie je ani jeden ideálny pre jedno ochorenie. Tých ochorení je strašne veľa, tých etáží je strašne veľa a keďže chceme ošetriť viac menej všetky na to, aby sme to vyliečili, tak ten zákrok je vždy komplikovanejší. Pán doktor, vy ste chirurg, to znamená tá posledná štácia, kde už naozaj dochádza už nie k tej konzervatívnej, ale k tej invazívnej liečbe. Kedy by sme ale naozaj mali vyhľadať lekára? Lebo mnohí ľudia naozaj z tých 70-80% jednoducho prejdú nejakou samoliečbou a príde, odíde. Kedy už je to také, že treba ísť za lekárom? Ako dlho môže napríklad problém s tým hemoroidom existovať u človeka? Je to dosť iritujúce, je to asi evidentne bolestivé.
nepríjemné. Čiže kedy treba ísť za lekárom? Je to ťažké takto jednoznačne povedať. Bežný človek ťažko rozlíši, ktoré štádium je na to, aby sa liečilo a ktoré nie. Takisto aj lekári neindikujú stále rovnako tieto výkony a to ošetrenie z hľadiska toho, že nevidia stále tie hemoroidy. Oni s tým, že sú to cievy, pokiaľ sa vyšetrujú a dojde k dotyku s tým konečníkom, tie cievy sa vyprázdnia a vyzerá to ako úplne normálny nález. Takže pritom môžu tie hemoroidy rásť, progredovať a spôsobovať potom oveľa väčšie komplikácie. Väčšinou ľudia prichádzajú vtedy, keď majú opakované krvácania alebo väčšie zdurenia, vyklenutia, po prípade, keď sú tam komplikácie ako teploty, to je, keď už sú nejaké infekcie vo vnútri a takéto. Áno, takže pri takýchto horších stavoch. Je to stále intimné ochorenie, preto sa o tom aj menej hovorí v takýchto spoločnostiach a je to dosť bolestivé ochorenie, takže každý sa tomu snaží vyhnúť a keď trpí takýmto ochorením, tak väčšinou zostáva doma zašitý a snaží sa pomôcť si sám, dokiaľ sa to dá. No a pokiaľ chcete vedieť viac, môžete pánovi doktorovi telefonovať na telefónne číslo 02 6827 4249. Pán doktor je dnes komplet celé ráno samozrejme k dispozícii. Ešte sa porozprávame aj o tých domácich spôsoboch liečby, prevencie a tak ďalej. Je toho a veľké máme tu veľmi pekne aj napísané, že hanba musí ísť bokom. Takže nehanbite sa a telefonujte. Ďakujeme zatiaľ, pán doktor.